A ty to tým kýblom, no musíš tie zemiaky mu tam dať, vieš? Hej. Hej. Ejde. Ejde. Čo tam je vonku? Nájdeš nejaký štvorlistok? Jej. Aký budeš veľký, chlap? Taký veľký, áno. Stojky. Keby mohol aj stojku urobiť, pravda? Aj v noci, No stojku na hlave robieva každý večer po stielke. Keď sa mu nechce spať. Má hlavu a zadok má hore. Baba! Ty sa ju obidvomi rukami ide ukazovať. Pláva? Pozri. To nasyp z hora. No ale počkaj, takto. Už sa nám ponorila. A tuto pozri. Môžem? Čo to je? Ako? Ty máš kúpel v ružových hlubienkoch. No to nemá hocikto, prosím ťa. Zase taká krásna nie je, no. Sa mi taká studenšia zdá. No. Tomu neublíži. Je teplá, keď bola vyhriata. No, na to ale chladne tá voda, ale... Áno. No. Tyže jak bábika. No, dávam ho preč? No, daj, radšej nechnej teklice vidieť. Ty si taký thajský princ. No, malý Budha. Povedz, či to sveta, poďme pozrieť. Hej. Jej. Jej. To je krásne. Jej. Áno. No, dal si von tú fialovú, počkaj. Zober si tak. Pozri. Krásna. Ty pre mamu? G. No, G. Jaj, tam je pokázený. Áno, volaní si. No, smej sa do kamery. Tako, a šup. Oj. A daj ešte, že hapči. Daj. Hapči. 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 Hapči, hapči. Hapči. Jej, jej. Hapči. Ukáž mu nazdar. Nazdar. Ukáž Robovi nazdar. Juj, ale... Nazdar. Daj Robovi nazdar. Ty si sa sám postavil. No, však to on vie. Juj, ale... No počkaj, ale teraz nemôžem aj točiť. Aj...
Na čo? No ty si sa sám postavil No. takto? Zrobo nazdár. Kde ideme? Kde ideme? Kde ideme? Aj. Poď ku mne teraz, poď. Jaj. Hoď, hačí. Hačí. Poď ku mne, poď. Nie, nehajte, sesterky. Nie. Nechaj ho. Nie, nehajte, bude revať. Nie. Áno?